Správy televízie Severka. Oslavovať mlieko a neustále zdôrazňovať jeho mimoriadne výživové vlastnosti a význam pre človeka sa lekári a odborníci z oblasti výživy rozhodli už v roku 1957. Odvtedy sa oslavuje Medzinárodný deň mlieka, ktorý sme si tento rok pripomenuli 16. mája. Pri tejto príležitosti bol hosťom v diskusii Milana Matušínskeho v Bulváre Restaurante v Žilinskom dome odborov Karol Herian, emeritný riaditeľ Výskumného ústavu mliekarenského v Žiline. Dnešný večer v dome odborov je trošku výnimočný voči ostatným, pretože tie naše stretnutia pôvodne sa venovali zväčša kultúre, výtvarníkom, fotografom, krstom kníh. Dneska sme načreli trošku do iného súdka, v tomto zmysle do oblasti mliekárenstva. Našim hosťom je jeden významný človek, bývalý, teda emeritný riaditeľ Výskumného ústavu mliekárenského a popredný európsky expert vo výrobe sírov. V Bruseli presadil pán Herian chránenú značku pod názvom Klenovecký sírec, to je trvácný sír a ten je chránený ako v rámci celej Európy. Takže v tom je záslužný a okrem toho, že na to, čo dosiahol, mňa osobne ešte si vážim na ňom to, že je mimoriadne skromný. Ja mám z toho radosť, keď môžem využiť tie poznatky, čo som počas mojej práce získal. A teraz to môžem konečne odovzdávať, by som povedal, tak kľudným takým tempom, ďalším generáciám a hlavne takým mladým farmárom, mliekárom a učím ich, aby proste to, čo robili, aby robili dobre, poctivo a aby aj to naše Slovensko z toho niečo malo. V radoch divákov boli priatelia a dlhodobí spolupracovníci Karola Heriana, ktorí sa otázkami mliekarenskej výroby a produkcie na Slovensku zaoberajú celý život. Na Slovensku je asi 128 tisíc dojníc, čo sa doje. Vyrábame nejakých 820 miliónov litrov mlieka. Česi majú okolo 400 tisíc kusov dojníc, ale vyrábajú 3 miliardy litrov mlieka. Oni majú tú úroveň, ktorú mali v roku 1989 pred dnešnou revolúciou. Čiže oni sú, majú potravinovú dostatočnosť mlieku, majú využiteľnosť pôdy, majú využiteľnosť pracovných síl, rozvoja vidieka a všetky tie multiplikačné vplyvy, ktoré práve tieto otázky prináša. My sme to akosi pozabudli a treba si uvedomiť, že zdroje, ktoré momentálne máme z Európskej únie, budú do roku 2021 vyčerpané. Mlieko patrí k našim základným potravinám od narodenia až po starobu. Do obdobia druhej svetovej vojny bolo považované za najvýživnejšiu potravinu a často aj za liek, o čom svedčilo jeho príjmenie biela krv. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.